Java, či ČZ, či Kerry Frust, to je proste veterán tento motor, mne sa to už pletie. Evidentne, kde máme ten rotor? Ej, na rotore matica, ktorá zároveň slúži aj ako sťahovák, a evidentne človek pri doťahovaní použil 24 kľúč, pričom 6 hran je 23. Takže je potrebný 23 kľúč. Zrejme mu tá 24 prešmykla, nedotiahol to poriadne. Vyvalil klasika perko. Koniec kužel je kalený, tak sme zobrali z nášho vercajgu. Spravili tam šesku drážku. No. A do šesky drážky sme spravili špéci perko. Tak. A môže zase fungovať. Len podotýkam, naozaj 23 kľúč, aby sa to dalo dotiahnuť. Ako by som povedal, presný doťahovací moment by som vyjadril slovami ako za koňmi. Ak nechce, aby mu zase tento ťažký, obrovský zotrvačník to perko ustrihol. Držať má kužel, perko len polohuje kvôli zapalovaniu, kvôli vačke a ramienku. Takže perko dáva len polohu. Perko nedrží. Držať musí kužel.